Tak ja mám jednu takú otázočku. Akože som človek, ktorý prišiel akože takto len prejsť. Hej. Ja teraz vidím, že na tom, ako spája stage po slovensky, pódiu, že na tom pódiu je nejaký kľúčik. Kto by mi povedal, že čo to znamená? No, že niekto si nič neotvorí, keď je na zemi. Že nikto si nič neotvorí. Ešte niekto by dodal? No to je kľúč k láske. Aha, čiže... Tak to máme otvoriť. Aha, dobre. A prečo je na zemi ten kľúčik, pani dozorkyňa? Ja nie som dozorkyňa. Si poplietla. A ja od začiatku som v tom, že hej, tak to je, počkajte, nech si to teraz reštartujem. Kto? A čo mi to... Nie, ja nie som dozorkyňa. A čo máte? Dobre, ospravedlňujem sa, bo ja od začiatku som si vás tak počula som a už podľa toho idem tak možno, že dopredu, ale odpovedať môže. Áno. Tak niekto niečo zamkol a zahodil a už sa nechce vrátiť na... Výborne. A kto to bol? Kto to bol, čo niečo zamkol a zahodil a už to nechce vrátiť naspäť? Že by syn? Áno. Takže máme tam kľúčik, máme na zemi, lebo marnotratný syn ho hodil. Tým pádom platí všetko, čo ste vravali, že zamknuté, nedostane sa, láska ide proste za svojím. Dobre, teraz také divné, nie? Však na pódiu by malo byť pekne upratané a pozrite sa tam nejaké plechovky, proste tam, hej, nikto ich nevyhodil, tie pokrčené. Prečo tam sú? Neviem. Pretože aj my nemáme v hlave usporiadané niekedy. Aha, že nemáme, že aj naša hlava je taká niekedy, hej, že plná niekedy. Ešte niekto? Vidím, že vám spôsobujem stres, tak kľudne sa hláste. Áno, čiže len opakujeme, aby sme si pamätali teda, že ideme naozaj. Na začiatku sme začínali tým marnotratný syn. Aká bola tá veta? Daj mi môj podiel. Daj mi môj podiel. Tá druhá veta, čiže hodil kľúčik, nechcem, nestojím o nič, čo tu doma mám. Daj mi tvoj podiel, ja teda svoj podiel, ja idem svojou cestou. To druhé, nie som hoden, čiže som odchádzal, plný, veľký, áno, ale nakoniec úplná zmena sa deje vo mne. A my sme to spojili s tým, že teda toto tu je také, že človek, ktorý dôveruje Pánu Bohu. Hej. Aj keď hovorili, že to malo na malé, ja si myslím, že nie. Ale to stále tak vyzerá, ale skúšali sme to už veľakrát a naozaj to vydržalo, že naozaj to tak je, že niekedy máme na malé, ale ono to vydrží. No a dneska sa posúvame teda v tej téme ďalej a už si vymením mikrofón. A to sú... Asi si pamätáte, že podobenstvo marnotratnom synovi, aké predmety sa tam použijú potom takú koncu? Rúcho, áno, prsteň, topánky, ešte niečo? Hostina. Výborne, ste... Skvelé publikum, že reagujete, to sa veľmi teším. Teraz si musím len zapnúť všetko, čo sa mi povypínalo. No, dobre. Takže ešte aj toto som si zobrala. Takže dneska máme do tretice je veta. Stále to sú vety, hej, stále niekto niečo povie, lebo slova majú význam. Hej, keď otec povie synovi, nikdy z teba nič nebude, ono to má veľký význam. A keď syn povie, že daj mi niečo, čo je moje, ono to má veľký význam. A potom aj ráno sme mali, teda ešte raz mi zopakujete, čo sme to mali? Že nie som už hoden, že naozaj to má veľký význam. A dneska do toho celého rozprávania, do tretice teda vstupuje otec a vraví, prineste rýchlo najkrajšie rucho a oblečte ho.
Čiže do toho celého zatiaľ sme počuli o tom, čo rozpráva syn a dneska sa začína k slovu dostávať otec. Neviem, kde mám mieriť. Dobre, vy mi prepnete, dobre, super. Dobre, takže dneska skončili sme teda ráno témou Príjmi ma ako jedného z nádeníkov. A dnes pokračujeme ďalej, teda sa posúvame v tom našom podobenstve a dnes tam máme. A vstal a šiel k otcovi. Keď bol ešte ďaleko, uvidel ho otec, zľutoval sa, pribehol, padol mu okolo krku a vyboskával ho. A syn mu povedal: Otče, zhrešil som proti nebu a proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Ale otec rozkázal sluhom: Prineste rýchlo najkrajšie rúcho a oblečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obú na nohy. Potom vezmite vykrmené tela, zabite ho a jedzme a veselme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali sa veseliť. Dobre. Takže, pripravení? Ideme na to? Zmena vlastne minimálne z toho podobenstva, ktoré máme, tak je v 2 krokoch. Že ten prvý krok je teda, to sme počuli ráno, že niečo sa deje v mojom vnútri. A to je to slovíčko, že vstúpil do seba a potom vlastne nemôže to ostať len pri tom. Viete, my veľakrát máme také, že niečo si uvedomíme, že niekde sme, niečo počujeme, niečo nás povzbudí, alebo začína nový rok a niečo nás povzbudí a si povieme, že si chceme dať nejaké proste dopredu, nejaké predsavzatia, ale že to je len jeden krok. Že keď sme vlastne ľudia, ktorí si niečo uvedomia a vstúpia do seba a potom musí nasledovať to druhé, že naozaj aj urobíme niečo navonok. A tak vlastne ten syn pokračuje a vstal a šiel. No a čo to znamená vlastne to slovíčko vstúpil do seba? A ja som si tak uvedomila, že pre mňa to je možno, že niečo také, že sa stretnem s pravdou. Proste celý dlhý čas možno, že sa klamem v niečom a dlhý čas sa presviečam o niečom, že je to tak a zrazu sa stretnem s pravdou. Proste v mojom vnútri, že niečo, že nejaký taký moment, že nastane v mojom vnútri a ja viem, že proste sa ozvalo tu moje svedomie a viem, že je to nad slnko jasnejšie vlastne, čo sa deje. A že vtedy je dôležité povedať si presne to, čo dnes povedala, som si nezapamätala meno toho nášho hostia, ktorý mal svedectvo, ale vlastne on to presne použil, že nechcem už utekať a nechcem už klamať. Lukáš? Tak Lukáš povedal, nechcem už utekať a nechcem už klamať. Proste prišiel taký okamih, že on vedel, môžem ísť ešte na tých 2 stoličkách, tých 2 životoch, ale zrazu on si uvedomil, že už to nechcem robiť. Proste niečo si uvedomil vo svojom vnútri a urobil, to potom pokračovalo, že niečo sa stalo vo vnútri a ja to chcem ukázať na vonok. Čiže to nadväzuje proste jedno na druhé. A potom presne povedal, aj rovnako, veď som bola prekvapená, že ho počúvam a hovorí to, že dnes sme počuli jeho svedectvo a on vraví, že a tak som zúfalý, potom hej, čo niečo nastalo v mojom vnútri a ja som vykročil, čiže som urobil ten krok, čiže aj prvá vec, aj druhá vec pre zmenu vlastne sa stala a ja som zúfalý prichádzal do toho parku a vedel som, že vtedy tej mojej priateľke musím všetko povedať. Že proste niečo sa stane a my sme tak veľmi oslovení vo svojom vnútri a vieme, že už to ide jedine tak, že budeme úplne úprimní. Že proste povieme to, ako to s nami naozaj je. A práve preto mne sa páči, že to vstúpenie do seba, to je taký čistý pohľad, keď zrazu zažijeme, hej, že taká maska, že naozaj, že sa podobá trošku ten človek, čo dáva zo seba dole, vyzerá to, že to je ten istý, ale on vie, že to som nebol ja. Že som vyzerala ako ja, ale to som nebol ja. A preto to vstúpenie do seba, to je vlastne taký čistý pohľad, že zrazu proste ja uvidím svoju realitu a nikto mi nemusí nič hovoriť, ale mne samému, alebo samej je to nad slnko jasnejšie vlastne, že je to tak. No a trošku sa vám pozdieľam, že som vám už vravela, že vlastne na teologickej konferencii a tam bol vlastne taký starúčky človek, prišiel dopredu, lebo my stále máme také, že si spomíname na farárov, ktorí dlhé roky teda slúžili akože v zbore a keď majú také výročie od ordinácie, tak ich zavoláme dopredu. A on tam prišiel a ja som ho vôbec nespoznala. A potom, keď začal rozprávať, že
Však to je môj vlastne prvý administrátor, ktorého som mala, že keď som skončila školu, tak vlastne bol človek, ktorý na mňa nejak tak mal dávať pozor, hej, že bol za mňa zodpovedný. A som vedela, že wow, že to je super, že po rokoch, naozaj po rokoch, ešte po viacerých rokoch, ako ste mali naposledy tu na Výuskovej Voli stretnutie, takže po rokoch vlastne ho zase vidím a že musím určite na konci proste ísť za ním. A som prišla za ním a hneď ma spoznal, hej, že keď sme boli oproti sebe a ja som s takou radosťou prišla, že to je super, že vás zase po čase vidím. A viete, čo mi povedal? Staručký človek. Mi povedal, že odpusti mi. A potom sme rozprávali ďalej, akože veci, hej. A nikto to možno, že nezachytil okolo nás a ja som si uvedomila, že vtedy sa stalo niečo dôležité. Viete, že keď staručký človek hovorí nejakému mladému človeku odpusti mi, že sa udialo niečo, že vy možno, že viete, že to bolo oka a všetko bolo fajn a rozprávate o tom a postavíte sa za to, ale zrazu proste ono to príde v živote, že a viete, že buď si dám tú masku teraz dole a urobím krok dopredu, alebo už stále budem hrať divadlo. Len tie dve možnosti sú. A pre mňa to bolo strašne také blízke, ja som mu povedala už dávno, je všetko zabudnuté, ale potreboval to povedať. A to sú presne tie chvíle, že viete, nejdeme oslovení z toho, že wow, aké sme mali rozhovory o tom, neviem čo srandy boli a neviem čo, je to fajn, ale tie veci, ktoré nami naozaj hýbu, je to, keď si vieme povedať, že proste niečo možno, že aj bolavé sa stalo, ale sme prišli na to, že to nebolo dobre. Že sme možno, že my urobili niečo zlé. Tak ako marnotratný syn proste si uvedomil, že urobil niečo zlé a preto on vedel, že sa chystá celý ten čas, ide naspäť k otcovi. Si pamätáte, že kam išiel? Že do ďalekej krajiny on išiel. Čiže vlastne, keď od tých svíň sa dvíha, tak to je ďaleká cesta. A koľkokrát máme také pokušenie. Idem, možno, že vyskúšam v inom meste. Viete, že stále sme v takom pokušení, že prečo, však nemusíš, možno sa zosmiešneš, možno. Viete čo, nezosmiešnil sa ten človek na tej konferencii. Ale práve, že niečo, ja som si to veľmi vážila, že som vedela, že je to akože klobúk dole. A že kedy naozaj my vieme urobiť veci, že proste sa akože prekonáme to, že sa zosmiešni možno, že alebo sa to nepatrí, alebo neviem, čo všetko si tam dáme, aké slovíčko, ale že naozaj, že sú momenty vo svojom živote a v našom kresťanstve, že buď si v konkrétnom momente dáš masku dole, za každú cenu, alebo budeš hrať zase ďalej proste divadlo a nebudeš sa meniť a pôjdeme vlastne zlým smerom. A tak teda niečo, taký vzácny okamih sa deje a tam je napísané, že sme začínali ten dnešný textík a on začína tým, že syn, keď si to uvedomil, tak viete, aké sloveso tam bolo? Že si to uvedomil, že musí ísť za otcom a skúste stipnúť a si uvedomil a no, skúste ešte. Blížite sa. Vstal. Čiže vstal, hej. A to je to skvelé, akože v gréčtine, že keď to počujete, hej, že gréčtinu ste mali, tak počujete to anastas. A to je také slovíčko, že viete, že to sa používa, že to je také veľké slovíčko. Že proste, keď Pán Ježiš bol v hrobe a na tretí deň on anastas, proste, hej, že on vstal. Že si mysleli, že je koniec, proste, že to nevedie ďalej a on vstal. A presne to isté slovíčko je ten syn. Proste nejak to vyzeralo a vyzeralo to, že už je koniec, ale on, proste niečo sa v ňom zmenilo a on vstal. Čiže je to vlastne to strašne také veľmi silné biblické slovíčko. A práve preto je to také dôležité, že nech si nenecháme len ľútosť v srdci. Že niekedy možno, že pristupujeme k Večeri Pánovej a že je mi ľúto, hej, že niečo robím, ale ostanem pri tom, že bolo mi to ľúto. Hej, ale že neostať pri tom, to je len začiatok, to je len ten prvý bodík vlastne, že je mi to ľúto, ale potom jeho to zmenilo, aby urobil krok k tomu návratu, krok proste k novému životu, krok k novému začiatku. Čiže pre toho marnotratného syna to je vlastne, že ten človek povstal vtedy, ešte tam v ďalekej krajine, že on vtedy na tom mieste už povstal z tej duchovnej smrti. A preto je to také možno, že aj také povzbudenie aj pre nás, že nech sme ľudia, ktorí chceme proste povstať. Hej? Nech chceme byť tí,
ktorý nie len, že áno, je nám to ľúto, ale nič s tým neurobíme. Možno, že o 30 rokov to nejako poriešime. Ale aby sme boli ľudia, ktorí neodkladajú proste dôležité veci. A vzťahy sú dôležité veci. Že ono to aj v nebi, podľa mňa, nikoho nebude zaujímať, aké ste mali auto a dom a koľko poličok dookola, ale budú proste tie vzťahy, bude niečo, či tá láska, to odpustenie, všetko bolo, že to je dôležité. A tak vlastne to, že si to povedal, tak opúšťa tú svoju lokalitu hriechu. Že možno, že aj to je pre nás, že je nám to ľúto, ale ostávame v rovnakom. Hej, že ostávame v tej lokalite hriechu. Máme problém s mobilom, ale ostávame pri mobile. Máme problém s niečím v telke, ale ostávame pri telke. Máme problém s nejakou skupinou ľudí, že vieme, že tam není to veľmi dobre, keď tam sme a napriek tomu tam ostávame. Tak preto bolo dôležité vlastne pre toho syna, že keď začína niečo vo vnútri, robí prvý krok a odchádza úplne odchádza vlastne z tej lokality hriechu, lebo vie, že proste sa ma dotkla tá pravda a ja už nemôžem ostať tam medzi tými svíňami, lebo zrazu mám nádej. To sú všetky tie filmy, ktoré nami pohnú, že si povieme, že a teraz to začne, proste vieme, hej, že ten človek bol úplne a zrazu vieme, že a teraz sa postaví a bude nezastaviteľný, že pôjde. A presne takéto niečo sa vlastne deje v tomto človeku. Ide z ďalekej krajiny, neodkláňa sa, hej, že vie, že chcem ísť tým novým smerom. A teraz si predstavte, že čo zažijeme u otca. Nevieme, čo zažijeme. Sú také skúsenosti, že príde syn a povie niečo otcovi. Sú také situácie. Príde z Bratislavy do Košíc za otcom. Oci, chcem ti niečo povedať, že vieš vtedy a otco ostane ticho. A syn sa postaví a odchádza preč. A nevie vlastne, čo sa stalo. A niekedy sa nestretávajú, hej, že to len stačí, že nemusíme sa stretnúť a nič si hovoriť. A takto žijeme životom. Ale podobenstvo toho syna je o tom, že on ide a nevie, čo sa stane a nevie, čo má proste od toho otca čakať. Ale Pán Ježiš nám tým podobenstvom ukazuje, že on všetky tvoje také predstavy, proste on je oveľa väčší než tie naše predstavy. A tak čo sa deje? Neviem, či niekto poznáte ten obraz. Poznáte? A že kto ho namaľoval? Dobre, už som čosi počula, správne. Máme tu dobre, čiže Rembrandt, áno, Rembrandt to bol. A teda akože dokonca aj ChatGPT to vyhodnotil ako najemotívnejší obraz strateného syna zo všetkých maliarov, ktorí namaľovali, lebo viacerí maľovali, hej, počas gotiky alebo počas reformácie maľovali, ale stále to malo taký výučný charakter, že keď to nájdu v kostoloch, tak aby, toto sa stalo, marnotratný syn, ale on, že to použil tak najviac emotívne, že tu vidíme teda, hej, že tu je otec a on sa k nemu skláňa a tu je syn, teda ktorý, hej, sa cíti, že taká akoby, že otec ho chráni, vlastne viete, že taký nejaký, že pózu. A všimnite si, že ako vyzerá ten syn, že čo vám tak utkveje, keď ho vidíte na prvý pohľad. Napríklad, hej, že áno, šaty úplne, že potrhané, špinavé. A niečo s nohou ste vraveli? Áno, čiže tu má, hej, roztrhané topánky. Tu má už jednu, hej, mu spadla tá topánka, už mu ani nedrží. Dobre, teraz svetlo. Aké je tam svetlo? Aj cez svetlo chcel niečo ten Rembrandt povedať. Áno, že svieti tá otcová tvár. Svieti tá otcová tvár a svieti vlastne celé toto tu celé, hej, svieti. A všetko ostatné je tak trošku v tme. Že tak trošku sme. A tým chcel tiež on ukazovať, že tam, kde sa deje naozaj, že otec prijíma syna, že tam, kde sa to deje, tak tam začína proste jeho svetlo. A naokolo proste ľudia, ktorí tomu nerozumejú a ľudia, ktorí sa možno, že nejak proti tomu stávajú, tak sú v tme, že ostávajú. A tak naozaj že je to strašne silné podobenstvo a preto to mnohí maliari chceli malovať. A to, čo už dneska Lukáš sa volal, tak Lukáš povedal, že hovorí niečo z témy. Tak tam vlastne naozaj on už povedal, že
že keď syn sa blížil a bol ešte ďaleko, tak otec je ten, ktorý ho vidí. Ako je možné, že ho otec už z diaľky videl? Čo si myslíte, ako je to možné? Napríklad. Viete, že každý deň tam idem, každý deň idem k tým dverám, možno, že mali poddunajskú nížinu, že ja vidím dosť ďaleko, keď sa pozriem, že prichádzal, hej, každý jeden deň k tým dverám a vedel, ktorým smerom proste odišiel ten jeho syn. A on naozaj stále, aj keď bol v hanbe, aj keď o ňom ľudia rozprávali, že ty si vychoval, proste aj ten tvoj syn sa teda zachoval, tak napriek tomu on bol ten, ktorý vlastne už z diaľky ho čaká, lebo má tú neustálu túžbu a má nádej. A že proste nejako, že Pán Boh nás vidí, že presne jak brat biskup dneska povedal, že my niekedy tak si povieme, že tak sme to nedali, hej, že tie naše deti napríklad odišli. Ale Pán Boh proste nerozmýšľa tak. On je ten, ktorý proste on verí, že ešte je možný návrat, že ešte nás vidí. Proste my sa vraciame, niečo sa deje v ďalekej krajine a Pán Boh je ten, ktorý o tom vie. Že tam sa to deje a on o tom vie proste, že sa tam v tej ďalekej krajine niečo deje. Ešte nie som doma, ešte som len na ceste, ešte len začínam cestu pokánia a celý čas si pripravujem, že keď prídem k tomu otcovi, čo mu všetko poviem, a on to už dávno vie. A je tam napísané, že keď otec ho uvidel, takže vyslovene, že sa pohlo jeho vnútro. Hej, že gréčtina vraví, že všetky tie vnútornosti akože sa mu pohli. Hej, čiže my slovenský preklad dávame, že sa rozbušilo srdce. Že môže to byť pravda? Že sa to deje teraz, že naozaj proste vidím. Viete, možno, že ostatní by nespoznali tých vašich synov, ale vy, keď sa pozeráte, tak vy veľmi dobre viete rozpoznať proste tých vašich synov. Poznáte už ich chôdzu alebo niečo, čo viete, že... A tak otec proste vidí, lebo čaká a sa naozaj v jednom momente proste rozbúcha jeho srdce a teraz nastáva situácia, akoby mozog trošku vypne a ten cít je taký, že on je hlavný. Že nie je dôležité proste, čo by som mohol teraz povedať a urobiť. A viete, že otcovia vedia byť takí tvrďasi niekedy, že tak povedať, hej. Ale vtedy akoby na tom podobenstve my vidíme, že otec akoby mozog proste, hej, že vypne všetky tie argumenty a že to hlavné je, že to jeho srdce proste je úplne nadšené z toho, čo sa deje. A práve preto nám ukazuje, že je to tá nepodmienená láska, že ona nečaká ospravedlnenie. Že ona nepotrebuje proste teraz počuť nejaký, že čo syn porozpráva, či správne povie tie veci, čo má povedať ten syn. Som zvedavý, či toto povie, akurát čo ma najviac trápilo, či si všimne, jak som sa ja tu trápil, že čo mi ten syn spôsobil. Že my vidíme, že tá jeho láska je nepodmienená ospravedlnením, ale je spontánna, ktorá proste nás predchádza láska. A práve preto aj tá láska, niekedy my chceme tak veľa, že slovami povedať. Ale možno, že veľakrát, čo som vám včera rozprávala o tom dieťatku, že objať, možno, že veľakrát nemusíme veľa rozprávať a stačí proste, že zase urobiť krok. A tá láska vlastne sa stáva pohybom. Že otec je ten, ktorý, čo urobí? Snažím sa vás udržať pri pozornosti, viem, že čas je. No čo robí otec? Uvidí ho a vybehne. Si predstavte starého človeka, vybehnúť. Máte tu predstavu? Že starý človek proste vybehne. Tak už aj pre nás by to bolo asi, keby, že to Slováci vidia tak, že čo sa deje, hej, že nejaký starý človek proste uteká, zrazu, že vidíte. A naozaj v tej ich spoločnosti, v tej patriarchálnej spoločnosti, že behanie to bolo vyslovene, že pod dôstojnosť starého človeka. Lebo starý človek chodil pomaly, tak dôležito, všetko má pod kontrolou a je pokojný a pomaly príde, však oni prídu za mnou, nemusím ja prísť za nimi, tak to vtedy fungovalo. Ale ten otec proste, že vybieha. Viete, prečo vybehol? Kto vie, prečo vybehol? Oproti synovi. Tešil sa. Že náhodou ešte syn, že stráti odvahu tesne predtým a migne takde na bok. Radno, ešte ste to nepovedali. Ešte to najhlbšie ste nepovedali.
aby sa netrápil, aby zmenšil to. Ešte? Nie, ďaleko. Zima. Ešte niečo nás napadá? Aby si vedel, že otec sa nehneval. Tak ja vám prezradím, čo sa v tom čase dialo, keď syn, ktorý prišiel za otcom a povedal, oče, daj mi môj podiel, on si ho zobral, odišiel preč a vrátil sa späť, čo sa dialo. Tak počúvajte. Keď videli, keď ho dešifrovali, že to je ten človek, to je ten syn, tak starší už sa pripravili. Viete, čo zobrali do ruky? Dáry? Kamene? Palice? Vidly? Džbán. Zobrali džbán do ruky, jeden starší, taký z nich všetkých. Čakal, keď ten syn príde. Zobral ten džbán a pred všetkými ho tresol na zem. A povedal, takto si ty porušil naše spoločenstvo. A si vinný. A to celé, že keď ten už sa starejší dávajú dokopy, lebo oni v bránach veľakrát sedeli, tak oni videli, čo sa deje. A tak vtedy, keď už by tí starejší prišli, to sa celé volalo, že už keď zoberie ten džbán, všetci vedia, čo sa bude diať. Nebolo to často, ale stávalo sa to. A tak veľakrát vlastne to sa volalo, že obrad hanby, alebo keď chcete kezazach, sa naučiť niečo, alebo odrezanie. Čiže týmto, keď rozbil pred ním ten džbán, tak mu pred všetkými ukázal, že ty si porušil zväzky spoločenstva a už tu nie si vítaný. A vtedy by syna vyhlásili za odrezaného od spoločenstva, lebo však čo chce? Viete, mali sme proste polia. My sme museli tie polia predať a jemu sme vyčlenili, už to nepatrí nášmu spoločenstvu, že patrí to jemu. Čo ty chceš? Proste čo ty chceš, keď sa vraciaš? A preto otec, proste bolo mu jedno, že čo sa stane, že čo si o ňom pomyslí, ale vybehol, lebo chcel, aby sa najprv ten syn stretol s láskou, predtým, než sa stretne so zákonom. Chcel, aby najprv mu dal nádej, predtým, než tí ľudia v dedine mu tú nádej zoberú. Rozumiete, aké tam je silný symbol? Že ten otec vedel, ja milujem toho svojho syna a absolútne nič sa nezmenilo v tom, kým je. Absolútne nič sa nezmenilo, že zobral ten svoj podiel a proste sme prišli, hej, že sa celé to naše dedičstvo zmenilo. Preto otec beží, lebo chce prísť skôr s touto milosťou, ako príde so zákonom. A viete ešte, čo urobí? Ešte predtým, než by ľudia niečo stihli, hej, tak on ich akoby obieha ten otec, hej. Že on je ten, ktorý tiež pripraví nejakú slávnosť, ale nie, že slávnosť odrezania, ale on urobí slávnosť toho, že urobí hostinu. Že proste tento otec zorganizuje naozaj hostinu, kde chcú zabiť vykrmené tela a vykrmené tela sa zabíjalo tam, kde proste malo symbolizovať, že sme spolu. Presný opak. Malo sa stať, že spoločenstvo ťa odrezuje od seba. Proste si to porušil a otec hovorí, že ja zabíjam tela, lebo to je znak toho, že sme spoločenstvo. Že sme jedna rodina. A možno my by sme povedali, že niekedy tak ľudia to čítajú, hej, a skôr tak sympatizujeme s tým starším synom. Asi povieme, že možno, že otec tam nemal bežať, lebo si to nezaslúži ten syn. Nepodporí ho ešte v tom jeho takom buriacom sa a revolučnom, nepodporí ho ešte v tom. Bude si vôbec ten syn vážiť otca? A Evangelium nám tak trošku hovorí, že viete čo, už nechajme proste tie sudcovské bachorky. Že už to nechajme proste to, že sa cítime niekedy lepší, keď pozeráme na druhých ľudí a sa nám zdá, že keď o nich môžeme niečo také nižšie povedať, tak my sme vyšší. Keby každý jeden z nás mal dostať to, čo si zaslúžime, tak ďakujem pekne. Kebyže každý jeden z nás sa vraciame do dediny, či z ďalekej krajiny alebo blízkej, a máme dostať to, čo si zaslúžime, tak ďakujem pekne. A preto vlastne aj ten Rembrandt ho práve tento príbeh proste chytil. A preto nakreslil otca, ktorý objíma
syna. Viete, kedy sa to stalo? Rembrandt už bol na konci, vlastne už mal po tých svojich najväčších silách, už bol koniec jeho života. Veľa strát zažil. Zomrela mu manželka, prišiel o deti, finančne skrachoval, spoločensky ho už dali tak mimo, že už tam nehral nejakú úlohu, že bol opustený. V tomto období on kreslí tento obraz, že on tomu rozumie. Že on tomu rozumie, lebo pozná to, že ako sa cíti. A preto dáva ten kontrast svetla a tmy, lebo už to medzi ľuďmi rozlišuje. Lebo už sa nehrá na nejaké slova, ktoré si proste vieme povedať. Ale že porozumel tomu, že niečo v našom vnútri je oveľa silnejšie a Pán Boh nám to dal, aby to veľakrát takže prevalcovalo. Ja viem, že skôr ženy sú na také, hej, že všelijaké citlivé veci, ale aj chlapi to v sebe majú. A možno, že sa máme tu na Slovensku tak viac učiť, tak vás povzbudzujem aj chlapov, že ísť do toho, že viac, možno, že rozprávať veci, ktoré možno, že mi nie sú až také prirodzené rozprávať, lebo moji otcovia, otec teda, mi to nerozprávali, ale že je to veľké požehnanie, ktoré môžeme tým ďalším generáciám a svojim deťom dať. Láska odpoveda na ľútosť. Hej, ten mladší syn je oholený, otrhaný, bosý. Láska odpoveda na ľútosť. Nič nevraví, len objíma. A to čítame v tom podobenstve, že syn začal, otec, ja som zhrešil, tú formulku, si pamätáte, hej, aká to bola, že ja som zhrešil proti nebu i proti tebe a nie som už hoden volať sa tvojim synom. A čo mal ešte ďalej nacvičené? Akože nie vzlom nacvičené, on vedel, že to potrebuje povedať. Áno, super, to dávam normálne jednotku dneska, nemáte nejaký preukaz mládežníka? Perfektné, dobre. Áno, že nech som, že daj ma aspoň za svojho nádeníka. A kedy ho otec preruší? Kedy ho otec preruší? Presne. Ďalej už nestíha povedať. Že jeho otec mu nedovolí, aby on seba samého vlastne ponížil. Takže povie, už nemôžem byť tvoj syn, nech som už len slúha. A ide povedať tú vetu a otec mu skočí do reči, rýchlo! Prineste proste ten aký? Aký? Najkrajší. Nie je to celkom rovnaké prekladu gréckému, ktorý máme. Prineste najkrajší plášť. V gréčtine je, že prvý. Tón pro tón. To znamená, že prvý. Čiže ten, ktorý je ten najhistorickejší. Ten, ktorý si predávame proste pri veľkých príležitostiach. Ktorý nepoužívame hocikedy. Že na tohto špinavého, smradľavého, otrhaného syna. Nedovolí mu pokračovať ďalej. Že by sa ponížil sám, proste vo svojich očiach sám pred ostatnými. Rýchlo! Prineste proste ten najkrajší plášť a viete, ho objíma. Presne tam je to slovíčko, s tým som najviac bojovala, že ja som tiež taký ten nejaký, neviem, necita v niektorých veciach, že tam je napísané, že objal ho a ho vyboskával proste celého. Hej, že otec ho vyboskával, že keď čítam, ale to bolo zaujímavé, že presne dneska, keď ste mali tú báseň, tak ste presne to použili, že proste vyboskávať, že to, s čím hej, ja nejak, že sa snažím nejak do toho vojsť, že presne toto tam je napísané, že naozaj Pán Boh, že opisuje otca, ako toto spravil, proste, že ja sa strašne teším, že si tu a ťa proste objímam. A to je také, viete, poznáte asi veľa takých situácií, neviem, či z vlastného života, alebo dúfam, že nie je viac filmov ako z vlastného života, ale viete, že to sú tie také okamihy, že proste plačú niekedy obidvaja, hej, že plačú obidvaja. A mala som v Tátrach vlastne ešte takú rodinku jednu a stále mi tá mamina zaspala na bohoslúžbách. Čo sa tu deje? O 2:00 boli, hej, pre vysvetlenie. No a čiže aj mne bolo niekedy, hej, tak do spania. No je, že prečo stále? Že som nerozumela, že prečo stále? Aspoň na jedných proste, keby, hej, že vydržíme, ma to tak povzbudí trošku. No a raz vychádzala vonku a som jej povedala, to čo nejaké ťažké, akože po obede, čože ťažké máme tieto, že tak som jej trošku, že aj naznačila, hej, a ona, že, ale viete čo, pani farárka, že dosť taký ťažký proste život mám. A vďaka tomu, akože ona potom začala rozprávať, ja som videla ich život, že
že má maminu, o ktorú sa stará, mamina, ktorá celý čas bola na ňu zlá, že úplne, že bola hrozná, naozaj, že stále ju podceňovala, ponižovala a nikdy z teba a tebe proste a nakoniec táto mamina ostala nehybná a toto dcera sa o ňu naozaj deň-noc proste starala. Okrem toho mala 2 chalanov a my keď sme tam prišli na začiatku, tak boli trošku alkoholici, aj keď nemali ešte ani 14 rokov, hej, že už obidvaja. A sa proste, potom sme sa začali stretávať a sme boli veľa spolu. A pamätám si na to, že ja, viete, to akože môžem zahrať, že srandu som myslela. Ale môj skutočný motív, keď mám byť úprimná, tak ja som bola taká, že mi to vadilo, hej, že tam proste zaspí nedelu čo nedelu. A ja som to mohla zahrať, že ale proste môj motív, že keď sa pozriem, že veľmi dobre som vedela, že proste mi to tak trošku vadí, hej, že tam zaspí. A všetci sú hore, vidím, že si ježi. Nie, to len rozprávam, proste, že čo, nebojte sa. Tak vďaka tomu potom sa taký trošku ľudskejší človek zo mňa stal, hej, že keď som ju videla, keď som ich spoznávala. A potom už sme odišli preč, vlastne vtedy z Tátiera, mi len chlapci napísali, už medzi tým, hej, neboli alkoholíci, že aj pesničky mládežnícke sa naučili a tak, že naozaj taký dobrý čas bol, ja som potom už odišla preč. No a oni mi napísali, že pani faráka, že mama nám zomrela. Že zomrela najprv jej mama a do týždňa zomrela dcéra. A potom ostali vlastne tí 2 chalani a jeden, dokonca si predstavte, že som bola v Žiline a on prišiel akože do Žiliny, že by ma zavolal, či ho nebudem sobášiť, že sa ide proste ženiť. To je jasné, že ideme na to. A vtedy sa stal taký moment, že sme prišli vlastne do tej ich dedinky a oni sami bolo, hej, že svadba, takže pokračuje všetko. Oni, že pani faráka, nepôjdeme tam ku hrobu, akože mami. A ja, že poďme, že kľudne poďme. A to je také, viete, že pre mňa to bolo také strašne silné, hej, že zrazu proste, že viete čo, chlapci, tak sa, no už neboli chlapci, hej, však už dospelí boli, ale že viete čo, tak sa aspoň pomodlíme proste, takže že za vás nech to zvládate a tak, že tak vďakou za tú maminu, ktorú sme mali a zrazu ani nevieme ako a všetci traja sme kľačali tam proste a plakali jak malé deti, hej, že sme si spomenuli na to všetko a si hovorím, že toto sú tie momenty v našich životoch, že Pán Boh nám to dáva, hej, že nech sme takí blízki. Nech dokážeme byť proste blízko sebe a nech dokážeme aj toho Pána Boha vnímať, že On je blízko. Toto znamená to, že nie sa navzájom. Že plakať, nie že my tu budeme nejaké múdre proste veci robiť a počúvať a neviem čo, ale že proste budeme spoločenstvo tých, ktorí sú si blízko a vedia plakať, keď nám je dopláču a vedia proste, že niekedy ani nevieme a sme na kolenách a plačeme, ale voláme k nášmu Bohu. A presne toto Pán Ježiš hovorí, že rozumiete, že Otec je taký, že on sa nehrá teraz, že ty musíš, proste kým prídeš k tomu pokániu, teraz aj katolík, evanjelik, no ty asi nemôžeš pristúpiť, že on sa nehrá proste také hry. On proste je otec, ktorý ťa obíme, lebo proste to vidí, toto všetko, s čím prichádzaš. A jeho nezaujíma, že ty ideš povedať, ako, že to je drzenie, ja som si pripravil proste nejakú reč a on mi skočí do reči. Prečo skočil do reči? Lebo proste on vie, že toto už nie je pravda, čo ten môj syn ide urobiť a proste predbieha nás. Viete, že keď my urobíme prvý krok, tak Pán Boh beží ku nám. Keď my urobíme v tej ďalekej krajine, ešte netušia to tí ľudia, ale my urobíme v tej ďalekej krajine prvý krok, tak Pán Boh proste, on čaká a už len čaká, kedy nás z diaľky uvidí, aby nás predbehol, lebo sú tam tí sudcovia, ktorí sú pripravení. A on robí všetko preto, aby predbehol, aby ti dokázal, že si proste jeho milované dieťa, že ťa prijíma a veľa ľudí tam je v tme. Ale proste otec a syn, že sú v jasnom svetle. No a čo mu dáva teda? Čiže otec neprestáva počúvať. Hej. Niektorí si to povedia, že prestáva počúvať, on neprestáva počúvať. On už len nepotrebuje viac počuť. Nepotrebuje proste počuť, lebo on vidí to synové vnútro. To tiež situácia, že tak mama dcére, že mami, môžeš mi prosím ťa, neviem čo, už bola veľká dcéra, hej, keby bola malá, chápem, už bola veľká. Kým nepoprosíš, nebudeš mať. Že to je už nevhodné, hej, to je už
To je už nevhodné. Že proste my si niečo potrebujeme dokázať, že už skoro manipulácia, hej, že už veľkej dcére to je už hanba, hej, a keby sme dospelému synovi jednu fľasli, no v 3 rokoch, terajšie mamičky by ma ukrižovali, ale si poviem, že v 3 rokoch ešte sa to dá, ale už 15-ročnému to už je hanba, no. To už nie sú takí, možno, že hej, keď sme boli všetci iní, teraz hovorím o terajších deťoch. Čiže otec nepotrebuje proste nejaké, hej, že teraz mi musíš niečo povedať, lebo ináč neviem, či to tvoje pokánie. Lebo v Božích očiach si nikdy neprestal sa volať. Proste jeho synom a jeho dcérou. A práve preto on neberie to poníženie, ktoré pramení z viny, ale on dáva dôstojnosť, ktorá pramení z lásky. Preto hovorí, že dajte mi rýchlo to najkrajšie rúcho, čiže rušia akoby ten jazyk hriechu a hanby a miesto toho ukazuje, že mu dajú ten plášť a všetci vedia, ten plášť všetci poznáme. Lebo ten plášť patrí tejto rodine a nikto iný ten plášť nenosí, proste len synovia. A preto mu dáva vlastne ten najlepší, to pôvodné, vzácne, určené pre česť a dôstojnosť. To najslávnejšie rúcho, ktoré mali. Zase trošku odbočím. Nové auto. No ale dávajte pozor, toto topánky si vyčistíte predtým, než tu vojdete. Budem na vleky si dávať, budem si nosiť, budem vedieť, že keď idem, hej, že jak rýchlo proste naše srdce sa dostane ku veciam, hej, ten bohatý mladenec. Že je to síce nové auto, stalo nás to veľa, ale je to auto. Je to vzácny plášť. Ale ja ho dám na toho syna, na toho smradľavého, špinavého a možno, kto vie, či ten smrad ešte z toho dostanem potom. Ale ja ho dávam, lebo je to len plášť, aj keď vzácny plášť, ale je to plášť. Teda tým hovorí, ten, čo bol stratený, nie je sluha. Ten, čo bol stratený, je môj syn. Kresťansky by sme mohli povedať, že zahalte ho Kristom, nech je vidieť, že je znovu proste môj syn. A v Izaiášovi je napísané, možno, že viete doplniť, že nech moja duša jasa v mojom Bohu, lebo má odel, výborné, lebo ma odel rúchom spásy a zahalil plášťom spravodlivosti. Viete, to je také dobré, že keď niekedy zažívame situácie, že zrazu ľudia, to niekedy sme v cirkvi mali takú éru, hej, že sme boli pod drobnohľadom a teraz všetci, a ja som si to užila. Som nebola ticho, keď som mala byť ticho. Som bola pod drobnohľadom a je tak dobre proste, keď vy vidíte toho Boha, že on prichádza do tých situácií a zahálí proste do rúcha spravodlivosti. A hovorí, že tak navzájom žite, že si odpúšťajte svoje priestupky. Si odpúšťajte svoje priestupky, lebo láska je tá, ktorá zakrýva. Viete, že plášť dáte a ona zakrýva. My sa nemáme navzájom posudzovať, odsudzovať, ale máme ten plášť. Potom mu dajte... Čo znamenal prsteň? V tej zmluve, áno, čiže v tej dobe teda už som prezradila, to takedy tak, hej, že áno, že môžeš uzatvárať zmluvy, môžeš uzatvárať dohody, hej, čiže ja ti dôverujem, patríš do rodiny a si ten, ktorý vlastne to, čo mám ja, máš aj ty, že patrí ti to. No a potom ešte dostal obuv na nohy a to tiež znamenalo, aha, to som mohla aj vám ukázať, že však ale viete, jak vyzerá obuv na nohy. Áno, čiže tu uteká otec, čiže uteká, hej, starý človek uteká. Že poďme do tých vecí, keď sme niekedy akoby pred mnohými zosmiešnení, ale vieme, že robíme tú najlepšiu vec. Čiže podostával, hej, dostal plášť, dostal prsteň a dostal topánky. Aký symbol je s topánkami v Božom slove? Tiež veľa je toho s topánkami. Viete, že čo robili oni s topánkami? Čo vás napadne, že topánky? V starej zmluve. Áno, napríklad, kto si mal vyzúť topánky? Mojžiš. Hej, že prišiel niekam a Mojžiš, vyzuj si svoje topánky z nôh. Čiže niečo to znamená. Ešte nejaký príbeh vás napadá? Topánky. Áno. Čo sa tam dialo? Áno. Zjednávali zmluvu. Viete, ak vtedy zjednávali zmluvu? Súhlasíš? Zoberieš?
Dobre, vyzula som sa, podala som topánku, to znamená, že podpísané. Hej, že podpísané, že dobre, proste máš moju topánku v ruke. Dobre, potom taký horší príklad s topánkou. V 5. Mojžišovej. Mužovia, traste sa. Čo tam je napísané? Nikto nič? V 5. Mojžišovej, keď zomrie manželke. A ten manžel má brata. Tak čo má urobiť? Zobrať si ju za manželku. Takže sa o ňu ďalej starať, proste ten rod ďalej akoby udržiavať a ten prvý syn sa bude volať podľa syna ešte toho zomretého manžela. A čo sa stane, keď to neurobil, že nie, si predstavte, hej, svojich, že keby sa to stalo vo vašej rodine, hej, že moja švagrina ostane sama a teraz švagrina, no tam musíš si ma zobrať za manželku. Máte tých svojich, že o koho by sa to jednalo? To bolo izraelské právo vtedy, hej. Čiže keď ten manžel povedal v žiadnom prípade, že ani na to nemám, ani si to neviem predstaviť, tak čo sa stalo? Prišla vtedy tá vdova k tomu švagrovi, vyzula mu pred všetkými topánku a ešte mu napľula do tváre. Nedostala s topánkou po hlave, to už na Slovensku sa tradovalo a sa to poposúvalo. Čiže čo znamenali tie topánky? Čiže topánky znamenali, že niečo, proste, že topánky to je niečo moje. Moje plány, proste, že za čím idem, že preto veľakrát, keď Pán Boh povoláva, povedal, že vyzuj si topánky. A potom ho nenechal bosého, hej, lebo človek by ťažko kráčal bosý, tak on stále obul, ale akoby nové topánky obul. A tu vlastne sa deje znova ten symbol, že to všetci poznajú, že ten syn, pamätáte si ešte Rembrandta, hej, že mal vyzutú topánku a tým pádom ukázal, že on už nemá žiadne právo, on už nemá žiadne cesty, žiadne plány a Pán Boh je ten, ktorý mu dáva nové topánky. Čiže hovorí, máš povolanie, máš nové plány pred sebou. A tak vás chcem pozvať dneska k jednej veci. A to je, že by sme urobili dneska tak symbolicky. Neviem, či tu nevidím. Že si dáme dole naše topánky. Hádam, to prežijeme. Ako na symbol toho, že super by bolo, keby nejaký hudobník, alebo nevieme zapnúť nejakú túto niečo, nejaké worship piano. Takú, že by nebola hlučná tá posledná pieseň. Ale len stačí, že nejakí hudobníci tu prídu a že nech my urobíme také, že Pane, naozaj, keď tie naše obuté topánky, to sú moje plány a môj život, tak ja tu dneska nie som náhodou. A tak, drahý Pane Ježišu, my Ti ďakujeme za to, že aj dnes, 25. októbra, tak môžeme sa utíšiť, aby sme nechali tak Teba prehovárať, dávať nám myšlienky a zastavovať nás na našich cestách. A Ty vidíš, že každý jeden z nás, že do dnešného dňa nejako žil a nejako sa rozhodoval. A my chceme dneska urobiť také nejaké nové rozhodnutie. Niekedy ľudia v starej zmluve, Mojžiš povedal, tak sa rozhodnite dneska, komu chcete slúžiť. Alebo Martin Luther povedal kniežatám, tak sa rozhodnite, za koho sa chcete postaviť. A tak my chceme tu tiež robiť také rozhodnutie, že my sa nechceme pýtať, že či za toho sa máme pridať, alebo za toho sa máme pridať. Aj keď vieme, že tak svet funguje, že sa skupinkuje a ktorá skupina je silnejšia, tak vyťazí. Ale chceme počuť toho anjela, ktorý vraví, viete čo, ani za jedných nie som. Ale ja som prišiel preto, aby Božia vôľa sa diala na tejto zemi. A tak ja verím tomu, že každý jeden sme pozvaní do toho, aby sme boli takým jedným tým vojakom v tej Tvojej armáde. A aby sme prinášali svetlo tam, kde je tma. A aby sme mohli naozaj plakať s plačúcimi a byť si blízko.
Aby sme neboli cirkev slova, ktorá veľa rozpráva, ale aby sme boli cirkev slova, ktorá má také meniace slovo, také silné slovo. A tak ti vyznávame, Pane Ježiši, aj dnešný deň a chceme tak na novo robiť to rozhodnutie, že si vyzúvame tie svoje plány a tie naše presvedčenia a tie naše postoje. A prosíme, aby si bol Ty, Pán, ktorý nás skúma a ktorý nás vedie, ktorý nám ukazuje, že prichádza a objíma svoje dieťa. A to je jedno, či je chlap, alebo žena, či je starší človek, alebo mladší, že Ty prichádzaš a že objímaš nás a hovoríš, si stále môj syn, si stále moja dcéra. A ja Ti dávam plášť, ja Ti dávam prsteň a ja Ti dávam aj topánky. A tým ťa povolávam do tých dní, ktoré máš pred sebou. A tak sa odovzdávame do Tvojich rúk a prosíme, aby sme rozumeli, že do čoho nás to povoláva, že aby sme na tú cestu nastúpili.